He fell beneath me like the Dead Sea. Heaven didn't know his name. Heaven couldn't write. I drank it up like it was moonshine. Dancing didn't hide my pain. Dancing all the time. I could have been with someone else. I could have been someone. Can't you see my glass is empty? Smoking in a moonlit bar, drinking like a crime. Lord, his love was like a razor, cutting up my perfect mind. Gotta pay the price. I could have been with someone else. I could have been someone. I know your secret, baby. Zdravím, všetkých vás pekne vítam v našom Devilwork Bike Parku Košútka. Na internete sa šírili fámy o tom, že zatvárame tento bike park, ale nie je to pravda. Stále pracujeme na jeho výstavbe, práve tu máme bager a stavíme rôzne nové trate a opravujeme staré. Otvárací pojazd bude 22. mája a všetci ste vítaní. Máme tu pre vás pripravenú jednu úplne novú trať a všetky ostatné trate budú vynovené a opravené a pripravené pre vás, aby ste si tu mohli skvele pojazdiť. Falling down, I should have stopped, but I do not know how. Just for now, let's make things right. Have some fun, or at least we'll try it. You've got your truth, and I got mine. So what the use of blowing my mind? Some kind of game where we both lose. Should I blame if it's not you? Čaute, nachádzame sa na Košútke. Momentálne máme sobotu večer. Odbagrovanú máme už jednu trať, ktorú sme mali ako prioritu. Je to trať vlastne pre menej pokročilých jazdcov, na ktorej si jazdí úplne každý. Ďalšie veci, ktoré sme chceli zmáknuť na tejto strane lúky, sa nám podarilo už spraviť tak na 80%. Uvidíme zajtra, čo sa podarí. No, odbagrovala sa dneska aj noc, čiže zajtra by sme ešte chceli dobagrovať SPDH a 2 lavice na starej DH. Tak dnes už asi iba hodiť nejaký dobrý spánok, s chalami sa večer nejaký kúsok zabaviť a zajtra to snad nejak fackáme. Now take the rest, but babe I swear that I did my best. Why do you pretend that we both
keďže bager nie je nejaká najlacnejšia záležitosť, tak by som sa chcel touto cestou poďakovať partnerom, ktorí nám poskytli finančnú pomoc, vlastne vďaka ktorým by tento projekt nemohol ani vzniknúť, ani sa uskutočniť, takže ďakujeme.